Vážení hostia, milí návštevníci, drahí detvania, milí účinkujúci. Pre pandemické opatrenia pre COVID-19 sme 2 roky nemohli organizovať náš folklórny festival. Som rád, že po týchto 2 rokoch pandemických obmedzení sa môžeme opäť stretnúť tu, v tomto peknom a príjemnom prostredí nášho detvianského prírodného amfiteátra, na tomto našom sviatku ľudového umenia a folklóru. Dovolte mi všetkých vás srdečne pozdraviť a privítať na jubilejnom 55. ročníku našich folklórnych slávností pod Poľanou v Detve. Dva roky sme museli počkať, aby sme mohli toto jubileum dôstojne, tak ako sa patrí, hudbou, spevom a tancom nejakým spôsobom osláviť. Takže mi dovolte, aby som vám predstavil program, ktorý sme na tento jubilejný 55. ročník folklórnych slávností pre vás pripravili. Pripravili sme pre vás 8 pekných scénických programov na pódiu tohto amfiteátra a tiež sme pre vás pripravili 42 zaujímavých a pestrých sprievodných podujatí a výstav v areáli amfiteátra a v celom našom meste. Verím, že sa vám táto naša jubilejná programová ponuka bude páčiť a každý z vás si z nej dokáže vybrať. Počas existencie týchto našich folklórnych slávností prišlo k rôznym zmenám, či už pri organizácii, alebo pri samotných priestoroch, kde sa tento festival organizuje. Prvý ročník folklórnych slávností sa konal na našom detvianskom amfiteátri v dňoch 9. a 10. júla 1966 na detvianskom kúpalisku a na štrande. A druhý ročník folklórnych slávností sa už konal tu, v tomto našom detvianskom amfiteátri. Od roku 1975 dostala táto scéna, tento amfiteáter, túto podobu a jeho autorom je inžinier William Gruska. Od roku 1973 sa folklórne slávnosti konajú pod oficiálnym názvom Folklórne slávnosti pod Poľanou. A od roku 1974 na týchto folklórnych slávnostiach účinkujú naši krajania, naši zahraniční Slováci a tak tento festival dostal aj medzinárodný charakter. Od roku 1991 je hlavným organizátorom folklórnych slávností pod Poľanou mesto Detva.
Každoročne sa snažíme tento festival pre vás pripraviť na vysokej programovej, ale aj organizačnej úrovni. Sme radi, že sa tento festival vyprofiloval na významné podujatie tradičnej ľudovej kultúry a že patrí tento festival medzi najvýznamnejšie, najnavštevovanejšie a najznámejšie folklórne festivaly na Slovensku. Je známy nielen na Slovensku, ale aj vo svete. Dovolte mi, aby som poďakoval všetkým tým, ktorí stáli pri zrode našich slávností, ktorí začali tieto slávnosti organizovať, ale aj všetkým tým, ktorí počas tých 55 rokov festivalu akýmkoľvek spôsobom pomáhali. Boli to tisícky účinkujúcich programových a organizačných pracovníkov, podporovateľov a takisto aj reklamných a mediálnych partnerov. Dovolte mi ešte spomenúť, že tento náš festival má svoje logo. Dve tanečnice od pána akademického sochára profesora Jána Kulicha. A tiež má svoju zvučku od hudobného skladateľa Svetozára Stračinu. Dovolte mi, aby som poďakoval pri tomto jubilejnom ročníku všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom nám pomohli tento 55. ročník pripraviť, aby som poďakoval Fondu na podporu umenia, že nám poskytol z verejných zdrojov finančné prostriedky, aby som poďakoval našim spoluorganizátorom Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, takisto Podpolianskému osvetovému stredisku a Banskobystrickému samosprávnemu kraju, aby som poďakoval nášmu hlavnému partnerovi, ktorým je opäť Banskobystrický pivovar akciová spoločnosť výrobca piva Urpiner a všetkým mediálnym a reklamným partnerom a podporovateľom. Aj vďaka ním môže festival sa konať na takejto vysokej programovej a organizačnej úrovni a prístupný cenou vstupného pre každého, pre širokú verejnosť. Takže naozaj zaslúžia si títo podporovatelia váš potlesk. A dovolte mi, aby som pri tomto jubileu ešte osobitne poďakoval kyticou kvetov dvom dlhoročným programovým a dramaturgickým pracovníkom. Dvom dlhoročným členom dramaturgickej a programovej rady. Tým prvým je pán Igor Kovačovič, ktorý stál pri zrode tohto festivalu, je zakladajúcim členom festivalu a počas celých tých 55 rokov bol členom programovej rady a takisto pracoval aj v prípravnom výbore folklórnych slávností pod Poľanou. V súčasnosti je podpredsedom programovej rady od roku 2000. Pán Igor Kovačovič sa z rodinných dôvodov ospravedlnil a tak mu osobitne poďakujeme počas týchto festivalových dní. Druhým pracovníkom alebo členom programovej rady, ktorý naozaj dlhé roky pracuje v programovej rade, je pani doktorka Anna Ostrihoňová. Je členkou programovej rady od roku 1976 a od roku 2000 je predsedníčkou programovej rady. Milí priatelia, vážení návštevníci, verím, že Detva bude pre vás dobrým hostiteľom a že sa vám tohoročný festival bude páčiť. Prajem vám všetkým, aby ste sa v Detve a tu na festivale dobre cítili, aby ste si vychutnali tú pravú festivalovú atmosféru,
a aby ste si odniesli z nášho festivalu a z Detvy pekné zážitky a spomienky. Prajem vám všetkým príjemný večer a pekný festivalový víkend. Detviacký pán Richtár veľmi sa raduje, že sa na tej Detve zase spieva, hrá a pekne tancuje. Veď ľudia pod Poľanou vždy takýma boli, hoď aj tvrdo dreli, ale radi si spievali. Keď husle zahrali, do neba pozreli, žilke v nich zahrali, peste sa zovreli, ale nie pre bitku, ako bolo zvykom, len aby hlavu sklonili pred huslí sláčikom. Vítajte, vážení diváci, v Detve.
a dostal manželského slúby.
Ja som spod Poľany, ja tam mám rodičov, oca, matku. Thank you.
a išli miškali. Oj, od mesta k mestu posretli djevča, ľahlo na cestu. Pani miškali, čo by to stalo, keby sa dievča miškovať dalo. A mladé dievčence miškujem zdarma, starie ženy za grajciar za dva. Nuž, pani miškári, pekne vás prosím, vymiškujte ma ledvohu nosím. A miškár sa zľakol, na cestu kľakov vytiahol z gaty inštrument zlatý. Sakramentský tovarišu, čo mi robíš?
Polanov. Oj, nie, to pan Polanov, taki ma chłopika, mój czarny ma chłopika, zabłaj, olaj. Maryczka Bukowa! Moja. Wybrałem i ja uchowałem się na co do kola.
platili. Hej, valasi, valasi. Ovce ste vyhnali, prvý raz napásli. Hanbu vám nespravia, aj keď na ďura ešte veľa nedoja. Ale veď sa vám do Jána voľáko opravia. Treba ich rozdojiť, dobrýho sirčoka na výrad pre gazdov, chutnej žinčičky, hojnosti, prečeľač, ale pre nás všetky zhotoviť. Ale teraz si vypíme, zajedzme, dobre sa zabavme, chválu Bohu spevom a tancom dajme, lebo takto na svätého Ďura býva zvykom, že čeľaď valaská sa s gazdama baví pred muzikou. Jo, ja bývam sám valaškom, nože Jarko! Či to takto má byť s našimi ovcami, ha? Aby ste sa vy nemyseli na Mitra valašský oče náš modliť. Hej, veru nemyseli. Hej, veru, veru, veru. Valašský Kristus Pán, ten je ako náš. Sádnem si na kameň. Modlím sa, oče náš. Veru. Oče náš, ktorý si. Palenka, kdeže si? Tu! Buď vôľa tvoja, tu som duša moja, vojdi do tela mýho, len mi tam nenarob nič zlýho, radšej si ma voveď medzi pekné nôžke, tá dolu do toho teplýho. To žen si Júli. Oj, valašský oče náš.
Život... Život je dar. A niekedy nám prináša i ťažké chvíle do nášho života. Vďaka sile, vôle človeka, jeho pracovitosti a schopnosti objavovať krásu ľudového umenia pomáhalo zvládnuť aj našim predkom tie najkrajšie, ale aj tie najťažšie dni ich žitia. Po dvoch rokoch nám bolo dopriate sa stretnúť tu, na Detvianskom amfiteátri, aby sme oslávili život. Život s piesňou, tancom a dobrou vrchárskou muzikou. A opäť sa tu všetci vidíme naplnení radosťou. Oslavujme život, lebo podpoľanský kraj je tvrdý pre tvrdých ľudí, ale sila jeho vôle, ktorá tvorí podstatu ľudového umenia v tomto našom kraji, vždy žilo, žije a vždy žiť bude. Vítajte v Detve!
som ja jednu frajerku vernú, chodieval som ku nej. Chodieval som každú nôsku, ako rybka po potôčku. Chodieval som každú nôsku, ako rybka po potôčku. Ešte raz príde.